Ahojte, moje meno je Blažej a počúvate Podcastoviny. Podcast pre podcasterov o novinkách, trendoch a zaujímavostiach zo sveta podcastov. V dnešnej časti sa dozviete, YouTube Studios sprístupnil nástroj na pridávanie podcastov, výsledky prieskumu o tom, kto počúva podcasty v Amerike a hostingová služba Libsyn redizajnovala svoj user interface. Tipom na novinku sú Počarbaní, prvý podcast o tetovaní. V téme sa venuje moderovaniu a na konci sa dozviete aj to, ktorá epizóda podcastu je na svete doteraz najpočúvanejšia. Najhorúcejšou novinkou je, že YouTube cez svoj nástroj YouTube Studio pridal možnosť uploadu podcastov. Momentálne je možné uploadovať iba videopodcast, čiže oproti videu sa veľa nemení, ale predpokladám, že časom bude video možné počúvať aj ako audio cez aplikáciu YouTube Music. Edison Search robí prieskum počúvanosti rádií a online platformiem od roku 1989 a najnovšie zverejnili prieskum o podcastových používateľoch za rok 2023 v USA. Najzaujímavejšie zistenia sú, že až 83% Američanov vie, čo je podcast, čo znamená 183 miliónov ľudí si aspoň raz nejaký vypočulo. Každý týždeň počúva podcast 31%, čo je 89 miliónov. Vo vekovej kategórii od 12 do 35 rokov raz mesačne si niečo vypočuje až 55% populácie, takže mladá generácia na podcastoch fičí. V skupine od 35 do 54 rokov, teda ekonomicky najsilnejšej skupine, počúva raz mesačne podcast až 51% populácie. O niečo viac počúvajú raz mesačne muži, 56%, a ženy sú na 46%. Celkovo sú poslucháči bohatší, viac zamestnaní a vzdelanejší ako neposlucháči, čiže absolútne nebo pre inzerentov. Tí, čo počúvajú aspoň jednu epizódu týždenne, priemerne vypočujú takmer 10 minút, čo je dvojnásobok oproti roku 2015. Tí, čo počúvajú podcast každý týždeň, priemerne počúvajú až 9 epizód. 46% poslucháčov tvrdí, že im reklama nevadí. A najpopulárnejšie žánre sú komédia, kultúra a spoločnosť a správy. Link na celý prieskum nájdete v popise tejto epizódy. Najstaršia hostingová platforma Libsyn redizajnovala svoj user interface. Platforma funguje prakticky od vzniku podcastov v roku 2004. Je plne platená a zastrešuje viac ako 75 000 podcastov. Najpočúvanejšie podcasty na Spotify podľa Chartable boli v redakcii od denníka N, Vražedné psyché a Profily zločinu od ZAPO. Najpočúvanejšie cez Apple boli Zveromachry od ZAPO, druhé miesto bolo v redakcii od denníka N a tretia skončila Mozgová atletika od ZAPO. Stojí za zmienku, že Nevyhorení od Forbes poskočili o 9 miest na 4. miesto. Dnešný tip na nový podcast sa volá Počarbaní. Jaro a Lukáš z košického tetovacieho štúdia GIU alebo Growing Up spustili prvý podcast o tetovaní na Slovensku. Pripravte sa na veľa zábavy, uvoľnené rozprávanie, ale aj ostrejší jazyk. Odporúčam všetkým potetovaným alebo aj tým, ktorí sa len na tetovanie chystajú. Téma dnešnej epizódy je moderovanie. Ak chcete dobré odpovede, musíte sa dobre pýtať a na to buď máte talent, alebo sa to postupne naučíte. Ja síce nemoderujem často, ale pamätám si začiatky a viem, že každým ďalším rozhovorom som robil krôčky k väčšej sebaistote a lepšiemu moderovaniu. Tu je mojich 8 tipov na moderovanie. Prvým tipom je, aby ste respondentovi poslali okruh tém. Vyjasnite si, čo očakávate a počas nahrávania sa vyhnete tomu, aby o nejakej téme nechcel alebo nemohol hovoriť. Neposielajte mu ale konkrétne otázky, aby si nepripravil detailné odpovede a aby bol podcast čo najviac autentický. Je dobré si pripraviť aj viac otázok pre prípad, že respondent nie je až tak ukecaný. Najhoršie je, keď vám po 15 minútach dojdú otázky. Na druhú stranu ukecaných respondentov treba krotiť a pri dlhých odpovediach im skočiť do reči, ale citlivo, buď priamo slovami alebo jemným gestom. Tip číslo 2. Otázky majte jednoduché a ideálne čo najkratšie. Nepýtajte sa na viac vecí v jednej otázke, radšej dajte neskôr doplňujúcu. Pamätám si na moju úplne prvú moderátorskú otázku, ktorá bola taká dlhá, že nielenže respondentka, ale ani ja som nevedel, čo sa vlastne pýtam.
Tip číslo 3. Prečítajte úvod aj záver. Ak nemáte prednahratý úvod, je dobré ho mať napísaný. Kto ste, čo ste, o čom je podcast a kto je vašim hosťom aj s krátkym predstavením. Ani profi moderátori toto z hlavy nedávajú. Rovnako aj záver je dobre prečítať, aby ste nezabudli na nič dôležité, ako je odkaz na e-mail, poďakovanie sponzorovi a podobne. Tip číslo 4. Nečítajte otázky, trošku improvizujte. Ak by ste otázky čítali, bolo by to cítiť a bola by to nuda. Kľudne ich majte naformulované, ale skúste ich povedať vlastnou rečou. Trošku uvoľnene. Tip číslo 5. Používajte pero a papier. Otázky si vytlačte a škrtajte si, čo ste sa už opýtali. A zároveň, keď vám počas odpovede respondenta niečo napadne, rovno si to napíšte, aby ste na to nezabudli. Ja som skúšal písať si to aj do mobilu, ale staré dobré pero a papier vyhrali o 2 dĺžky. Tip číslo 6. Nebojte sa použiť otázku, ktorá vám napadne počas odpovede. Skočte do reči, musíte mať na to cit a časom sa to dá vytrénovať. Tip číslo 7. Urobte si slovnú rozcvičku. Povedzte si celú abecedu a pri samohláskach zvýšte hlas. To mi poradila hlasová pedagogička Eva Žilineková a celkom dobre to funguje. A posledný 8. tip je pitný režim. Pite, aby vám nevyschlo v hrdle, ale ideálne nie vodu. Voda z vodovodu totižto obsahuje chlór a ten vysušuje hrdlo. A dokonca môžete mať aj žuvačku, aby sa vám tvorili sliny. Ale to je už vysoký level moderovania, aby si to nikto nevšimol. Ak vidíte, že respondentovi vysychá v hrdle, kľudne sa napite najprv vy a on to po vás zopakuje. Mám to odskúšané. Ak sa nenapije, tak ho na to milo vyzvite. To boli moje tipy na moderovanie. Isto máte nejaké ďalšie a budem rád, ak sa o ne podelíte. Dnešným fanfaktom je najpočúvanejšia epizóda podcastu. Je ním epizóda s názvom Cars z podcastu This American Life. Publikovaná bola 13. decembra 2013 a odvtedy nazbierala viac ako 2 milióny stiahnutí. Je o práci u dílera automobilov. V popise podcastu nájdete link na jej vypočutie. To bolo z dnešnej 3. epizódy podcastovín všetko. Ak máte tipy, rady alebo nápady, poteším sa každej reakcii. Majte pekný deň. Ahoj.